Boli ste už niekedy v raji? Ja áno, v tom tureckom. Konkrétne tento je pri Kursulunských vodopadoch, ktoré sú spojené s sústavou tyrkysovo-modrých jazierok bohatých na rybičky a iných zástupcov fauny, ale aj flóry. Exotických rastliniek je tu totiž požehnanie. Nám sa do cesty priplietol tento krabík, ktorému sa objektív našej kamery vôbec nepozdával. Voda sem priteká z hôr, kde sa topí sneh. Tento turecký raj je len 40 km od Antálie, centra tureckej riviery, kde tiež takáto vodička z pohoria Taurus vytvorila vodopád. Ten sa však končí v blankitnom stredozemnom mori. Pre Turkov sa cestovný ruch stal absolútnou prioritou a tomu podriadili naozaj všetko. Vrátane výstavby nových hotelových komplexov, kde by ste z nudeného čašníka na rozdiel od tých našich ťažko hľadali. Turecko urobilo pomerne veľký pokrok, čo sa týka vývoja v cestovnom ruchu. Bol som tu naposledy pred 5 rokmi presne v Konakry na tureckej riviére. Vznikli tu nové zariadenia, pribudú to zelene. Myslím si, že kvalita služieb išla hore. Som odborníka, máme sa od Turkov čo učiť. Priatelia, takto to vyzerá, keď vám more v Turecku leží pri nohách. Tento blonďavý anielik sa volá Viktória a je z Ukrajiny. V jednom z hotelových komplexov pri starobilom mestečku Side robí animátorku. Tých je najmä z krajín bývalého Sovietskeho zväzu na tureckej riviere, podobne ako ruských turistov neúrekom. To, čo nám prezradila, hovorí v prípade čistoty a poriadku za všetko. Nesmieme piť alkohol, fajčiť a to je nakoniec dobré aj pre zdravie. Naša skupinka využila chvíľu relaxu na volejbal, my na návštevu hamamu, tureckých kúpeľov, o ktorých ešte čo to pohovoríme. Napokon aj tam sme našli slovanských kamarátov. Ja si myslím, že celá riviera je jedno vynikajúce kúpanie na veľmi príjemných pieskových plážach. Keď už človek tu je a nechce sa mu až tak ďaleko cestovať, rozhodne by si mohol pozrieť Antáliu, mohol by si pozrieť Alániu z pevnosťou a s červenou väžou. Veľmi pekné je staré historické Side z antických čias. Takže ja myslím, že kombinácia fakultatívnych výletov a kúpania je tu dosť bohatá. Jeden z nich sa v našom prípade skončil v pravých tureckých kúpeľoch v ďalšom z prímorských mestečiek Kemeri. Previedol nás nimi ochotný profík Hasan, ktorý nám okrem tradičnej penovej masáže ukázal aj izbičku, kde vám za $300 urobia masáž so zlatom. Naše kúpele sa volajú Babylon Palace. Je to nový komplex. Spolupracujeme so všetkými turistickými agentúrami v tejto oblasti. Máme 55 masážnych izieb, 3 turecké kúpele, 6 saun a 2 parné sauny. Vieme obslúžiť 500 až 600 ľudí za deň. Ako môžete vidieť, tak sú tu budovy a záhrady s bazénmi a blatový kúpel, čo je veľmi špeciálna vec, je to vlastne naša história. Existoval už v minulosti. Každý, kto sa okúpal v blate, omladol. Nie je to alergizujúce, nie sú tam baktérie, je to čistá vec, takže skoro všetci turisti ho chcú vyskúšať. Vyčerpaní celodennou drinou za objektívom kamery ideme do hotela, kde nás vítajú rozžiarení turisti. Aj preto, že sa na nich na každom kroku usmieva personál. O luxusnom prostredí hotela nehovoriac. Deň sa končí, ale zábava v jednom z diskobarov sa iba začína.